Dobrý deň, som Zuzana Zimová a sprevádzam vás seriálom Atadomu spoločnosti pre podporu vzťahovej väzby. V tomto seriáli sa venujeme tomu, čo deťom vo vzťahoch prospieva a čo im škodí a ako to všetko zosúladiť tak, aby sme my dospelí prežívali menej pocitov zlyhania a menej stresu. Dnes sa budeme venovať zahambeniu, ktoré stále je využívané ako výchovný nástroj. Povieme si niečo o tom, prečo to tak je, prečo dospelí používajú zahambenie, aké následky to na dieťa má a ako to zmeniť. Na začiatok ale by som rada povedala rozdiely medzi ostýchavosťou a zahambením. Ostýchavosť je úplne prirodzená, je viazaná na nejakú sociálnu situáciu, napríklad keď sa malé dieťa stretáva s neznámym človekom, všetci to poznáme, ako sa schová za niekoho blízkeho a iba tak vykukuje, bojí sa udržiavať očný kontakt, alebo komunikuje s tým cudzým človekom prostredníctvom svojho blízkeho, bezpečného človeka. Trvá to dovtedy, kým sa dieťa neubezpečí, že ten cudzí človek je pre ňoho OK a že s ním môže vojsť do priameho kontaktu. Sprevádza nás ostýchavosť celým životom, nakoniec aj v dospelosti nám slúži napríklad na ochranu našej intimity, keď sa ocitáme v nejakej novej situácii alebo opäť s novým človekom, ktorého ešte nemáme okúkaného, o ktorom ešte nie sme si istí, či je bezpečný alebo nebezpečný, či bude nejakým spôsobom prekračovať naše hranice alebo nie, tak sa potrebujeme stiahnuť, sme ostýchaví, nejdeme hneď do toho kontaktu a keď nadobudneme nejaký pocit väčšej istoty, tak potom do toho kontaktu ideme. Ale dnes sa teda budeme venovať skôr tomu zahambeniu, ktoré vyplýva z nejakého výchovného postoja rodiča alebo dospelého človeka, ktorý sa s dieťaťom stretáva. Všetci chceme pre naše deti to najlepšie a prečo sa teda niekedy uchyľujeme k zahambeniu? Musíme si na začiatok povedať, že zahambenie je istým spôsobom násilie, ktoré páchame na dieťati. Ja viem, že to znie teraz tak tvrdo, ale bráni nám spojeniu, pretože ako náhle spravíme niečo, čo dieťa zahambí, tak ono sa stiahne do seba a spojenie s nami sa preruší. Je to často naučená stratégia. Zažili sme to my ako malé deti, zažili sme to ako väčší, častokrát sme počuli od svojich rodičov alebo od dospelých, musíš sa hanbiť, také veľké dievča, takto sa správa, taký veľký chlapec a bojí sa. Čiže veľa sme toho zažili na seba a máme to v sebe uložené ako niečo, čo sa dá použiť v kontakte s dieťaťom, keď potrebujeme, aby sa správalo nejako inak. Častokrát je to v situáciách, kedy sa my dospelí cítime bezmocní. Už sme všeličo vyskúšali, veľakrát sme už dieťaťu povedali, že nejaké správanie nie je v poriadku a ono to neustále opakuje a táto bezmocnosť nás niekedy doženie k tomu, že siahneme po zahambovaní. Častokrát teda pramení z pocitu získať kontrolu nad správaním dieťaťa alebo nad tým, aké je. A používame ho v týchto troch situáciách. Keď chceme dieťa potrestať, je to tzv. Afektívne trestanie, teda vychádzajúce z nejakého emotívneho rozpoloženia. A cieľom je, aby sa dieťa cítilo vinné za to, že je zlé. Čiže ono samé má seba prežívať ako zlého človeka, ako niekoho, kto nie je v poriadku a má sa za to cítiť vinné. Niekedy zahambovanie používame vtedy, keď máme na dieťa nejaké nároky, chceme, aby spĺňalo tieto nároky, aby bolo poslušné a vieme ho zahambovať napríklad porovnávaním s inými deťmi. Nehambíš sa, všetci v triede už toto ovládajú a ty ešte stále nie. Čiže v zásade mu hovoríme, že je hlúpe a nedokáže podať nejaký výkon. Niekedy je to o tom, že potrebujeme mať veľkú moc nad dieťaťom.
Kontrola samozrejme patrí do dospeláckej právomoci, pretože nie všetky situácie v živote dieťa ešte vie odhadnúť. My sme to kontrolné oko, ktoré má sledovať, či niečo je pre dieťa bezpečné alebo nie je bezpečné, ale musíme vedieť, čo už môžeme pustiť, čo už môžeme nechať na dieťa a nezahambovať ho tým, že ho devalvujeme v jeho schopnostiach. Napríklad, že za neho rozhodujeme vo veciach, ktoré už je schopné rozhodnúť same. Často si prenašame nevedomé vzorce zo svojho detstva. Môže to byť aj nespracovaná trauma. Napríklad nie sme naučení správať sa asertívne, nevieme partnersky komunikovať ani s dospelými ľuďmi a už vôbec nie s deťmi, alebo máme uložené rodičovské správanie ako niečo, čo má byť desivé, čo má vystrašiť to dieťa a že vtedy je to to, čo vedie k nejakej zmene, k nejakej náprave. A dieťa sa týmto učí nejakým obranám. Vlastne jeho správanie smeruje nie k tomu, aby zmenilo podstatu svojho správania, ale aby sa vyhlo zahambeniu. Napríklad tým, že bude nadmerne poslušné. A keď sme toto zažívali ako deti, zdalo by sa, že nás to bude varovať pred opakovaním v dospelosti, ale častokrát sú to tak naučené slova, ktoré v sebe máme, že ich použijeme v situácii, najmä v situácii nejakého emocionálneho výpätia úplne automaticky a potom sa často čudujeme, že čo to z nás ide von. A niekedy sa za to sami hanbíme, pretože sme sa nenaučili v detstve byť k sebe láskaví, respektíve nemali sme pri sebe dospelého, ktorý by nás naučil byť ku sebe láskavý, ku svojim chybám a omylom. A tiež prežívame svoje chyby a omyly ako niečo, čo je znakom toho, že my sami nie sme v poriadku. Teda tu sa približujeme už k tej samotnej podstate, a to k tomu, že zahambenie je útok na identitu a nie na správanie. Tak si to skúsme trošku vysvetliť. Keď povieme dieťaťu, nepáči sa mi, keď kričíš, pretože vtedy sa môžu iní ľudia vylakať alebo iné deti vylakať, tak vlastne hovoríme o tom, že to správanie, ten krík má nejaké následky a nie je to v poriadku. Môže to priniesť niečo zlé, to jeho správanie. Ale keď mu budeme hovoriť, ty si taký krikluň, ukričaný, hanbi sa, tak vlastne útočíme na samotné dieťa, na tú jeho podstatu. A ono samé si začne hovoriť, ja som krikluň, ukričaný. Prečo je v tom rozdiel? Možno sa to zdá na prvý pohľad, ako keby to bolo skoro jedno, či upozorňujeme na to, že dieťa kričí, alebo mu hovoríme, že je krikluň. Podstatný rozdiel je v tom, čo s tým dieťa dokáže urobiť. Pokiaľ už je stotožnené s tým, že je krikluň, tak jeho nastavenie mysle je, ako náhle nechcem kričať, tak musím bojovať sám proti sebe, pretože ja som predsa ten krikluň, čo kričí a musím vynaložiť veľa námahy na to, aby som nekričal a pravdepodobne sa mi to nebude dariť. Oveľa ľahšie je, ak dieťa má o sebe presvedčenie, ja som dieťa, ktoré dokáže nekričať, v niektorých situáciách ale kričím. Takže vtedy sa mu ľahšie napráva v tých situáciách, ktoré má identifikované ako situácie, v ktorých kričí, aby sa mohlo zamyslieť nad tým, ako využiť svoju schopnosť nekričať. Zahambovanie sa deje v rôznych vekoch dieťaťa a v každom tom veku má zahambovanie nejaký iný dopad podľa toho, v akej fáze je. V tom veku od 0 do 3 rokov je to vlastne obdobie, kedy sa buduje základ identity, môže nastať preťaženie nervového systému. To dieťa vlastne ani nerozumie ešte tomu, čo mu vlastne hovoríme. Ešte si nevie dať veci do takej súvislosti.
niekedy ani nerozumie situácii, v ktorej sa to celé odohráva a cíti to emocionálne podfarbenie, keď niekomu hovoríme, že sa má hanbiť, tak je v tom aj kúsok pohrdanie, kúsok takého znevažovania, niekedy menší, niekedy väčší a samozrejme podľa toho, ako často používame tento výchovný prostriedok a ako silne emocionálne je podfarbený. A to emocionálne podfarbenie nemusí byť nutne, že kričíme, emocionálne podfarbenie je aj chlad. Čiže ak dieťaťu veľmi chladne hovoríme zahambujúce veci, tak môže to byť tichým hlasom hovorené, je to devastačné rovnako, ako keď to na ňo kričíme. V tomto veku je to výrazný nápor na to dieťa a na jeho prežívanie bezpečia a je to základné narušenie tej dôvery medzi dieťaťom a niekým, kto má byť pre ňoho bezpečnou osobou. Pokiaľ zahambovanie používame v tom predškolskom veku, tak tam už začína nastupovať strach zo zlyhania, vyhýbania sa skúšaniu nových vecí, zvýšená taká citlivosť na to, čo je správne na ňom samotnom a čo nie je správne a môže znovu sa to do takých dvoch polov prehupnúť, pretože dieťa sa bráni dvojakým spôsobom, buď je veľmi adaptované, alebo začne byť vzdorovité. Keď je to v mladšom školskom veku, tak je to už taký veľký pokles seba dôvery. Mohlo sa stať, že dovtedy bolo všetko OK a rodičia teraz narazili na nejaký problém, ktorý nedokážu úplne vyriešiť a začnú používať zahambovanie napríklad v tom porovnávaní s inými deťmi. Tu na častokrát ide o ten školský výkon a dieťa potom sa v ňom začne vyvíjať taký vnútorný kritik a znovu prežíva veľkú úzkosť, môže sa uchýliť aj k nejakému klamstvu, aby sa vyhlo zahambovaniu, čiže ťažko sa rozpráva o svojich chybách a keďže sa nedokáže rozprávať o svojich chybách, tak nemôže ani rásť. Mnohé deti toto zažijú nie so svojimi rodičmi, ale s učiteľmi v škole a celá naša generácia alebo aj ďalšie generácie, ktoré vyrastali v takomto type školstva, kde učitelia zahambovali deti, tak je poznačená tým, že napríklad na nejakých vzdelávačkách alebo kdekoľvek sa bojíme čokoľvek opýtať, aby sme neukázali nejakú svoju nevedomosť, alebo aj dospelí ľudia taja svoje chyby a predĺžujú vlastne potom čas, kým sa tie chyby napravia. V dospievaní sa to zahambenie už týka priamo identity, to znamená, kto som, nielen aký som, ale aj kto som ja v sebe a môže sa v človeku vyvinúť taký chronický pocit hanby. Je to ohrozenie samotnej podstaty. Čiže začínam si o sebe myslieť, že nie som v poriadku, tento svet ma nepríjme takého, aký som a musím sa nejakým spôsobom maskovať, nikdy nesmiem ukázať, aká v skutočnosti som, pretože vtedy ma ten svet, ma to okolie nepríjma, alebo nie som v poriadku. Už môžu sa prejavovať aj rôzne úzkosti, depresívne prejavy. Môže sa dieťa snažiť odpojiť od rodiča, pretože sa opäť samozrejme chráni pred zahambovaním, takže môže byť stále viac a viac uzavreté do seba, aby sa ochránilo pred kontaktom s rodičom, ktorý ho zahambuje, alebo je tam zvýšená agresivita, vzdorovitosť. Môže to viesť až k takému tomu odporu voči rodičovi, až možno k útekom. Znovu
musím zdôrazniť, že záleží od intenzity. Samozrejme, že ak zo párkrát sa neudržíme alebo nevieme ako a ujde nám a zahambíme svoje dieťa, tak všetko sa dá napraviť. Teraz hovoríme o tom, že pokiaľ to používame ako výchovný prostriedok, tak to má naozaj škodlivé následky. To, čo sa udeje v detstve, samozrejme nezostane v tom detstve, ale pretransformuje sa to do toho, ako sa prežívame ako dospelé bytosti. A pokiaľ sa dlhodobo zahambuje dieťa a pokračuje to napríklad aj v mladej dospelosti, častokrát sa hovorí o tom, že deti, ktoré toto prežívajú v dospelosti, zastávajú pozíciu akejsi obete. To znamená, že nevedia sa obrániť v situáciách, kedy ich iní ľudia zahambujú a tým pádom sa im aj kumuluje neustále tie zlé veci, ktoré nesie so sebou zahambovanie. Tu je aj napísané, že častokrát mávajú potom v dospelosti emocionálne problémy so zvládaním intenzívnych emócií, ako je hnev, strach, smútok, problémy vo vzťahoch, lebo majú strach z opustenia, alebo naopak sa boja blízkosti, pretože majú o sebe nedobrú mienku, takže automaticky predpokladajú, že ako náhle sa ten druhý dozvie, akí v skutočnosti sú, tak ich opustí. A to im buď bráni byť slobodný vo vzťahu, alebo vôbec ten vzťah aj nadviazať. Zvýšené riziko psychických porúch, to je vlastne pri všetkých nejakých nepriaznivých okolnostiach vo vzťahoch a zahambovanie tým, že vlastne naozaj útočí na identitu priamo, tak tam sa to riziko zraniteľnosti voči rozvoju rôznych psychických porúch zvyšuje. Ale aby sme neboli pesimistickí, treba povedať, že hocikedy máme možnosť zmeniť a začať naprávať to, čo sme do vzťahu vniesli škodlivé. Môžeme to začať naprávať aj s dospelými deťmi. Pokiaľ si uvedomíme, že sme dospelým deťom nejako ublížili, tak im môžeme veľmi pomôcť tým, že im povieme, že sme si toho vedomí, že nám je to ľúto a že im môžeme pomôcť nejakou podporou v tom, aby ten život zvládli a aby zmenili náhľad na seba. Ale ak to spravíme ešte v detstve, tak je to samozrejme účinnejšie a lepšie, lebo tie následky do dospelosti sa nemusia preniesť. Jednoduché je, alebo zdanlivo jednoduché je zmeniť jazyk. To znamená, že namiesto toho, aby sme hovorili dieťaťu, to je hanba takto sa správať, alebo taký veľký chlapec, nehambíš sa, že plačeš, alebo také veľké dievča a hnevá sa, čo nakoniec podporuje, tieto výroky podporujú aj samotné tie rodové stereotypy, čiže zasahujú aj do svojho vedomia, ako či sme správni v tom rodovom, či sa správne správame ako dievčatá, alebo správne správame ako chlapci a to je ešte ďalšia rovina toho zahambovania. Takže namiesto toho, to je hanba, môžeme povedať, chcem, aby si to skúsila inak. Táto veta sa zameriava na správanie a dáva jednak možnosť nápravy a jednak otvára ponuku pomoci. Že ponuku diskusie o tom správaní. Keď veríme tomu a učíme dieťa tomu, že ono je schopné svoje správanie meniť, tak dávame aj možnosť, aby sa dieťa opýtalo, a čo teda mám robiť? A môžeme ho sprevádzať v tom, aby si našlo nejaký iný spôsob správania v danej situácii. Čiže to prvé, čo musíme urobiť, je, aby sme vytvorili bezpečnú základňu bezpodmienečným prijatím.
Bezpodmienečné prijatie je často diskutované ako niečo, čomu ľudia nie celkom rozumejú, alebo nie celkom sa im tento koncept pozdáva, nechcú ho prijať, lebo sa boja, že ak by dieťa vedelo, že je milované v každej situácii, tak ho to nebude viesť k zmene. Tu ale musíme povedať, že je iné pocit byť milovaný v každej situácii a iné byť si vedomý, že v tejto situácii robím nejakú chybu, ktorú môžem a chcem napraviť. Je to o tom, že môžeme byť milovaní, aj keď robíme chyby. Láska nie je podmienená, alebo prijatie nie je podmienené tým, či robíme alebo nerobíme chyby. Keď má dieťa vybudovanú túto bezpečnú základňu, tak je dostatočne silné na to, aby prijalo aj svoje chyby, aj svoje omyly, aj svoje nedobré správanie alebo neefektívne správanie, už akokoľvek si to pomenujeme, a je si vedomé toho, že keď sa aj správa nejako tak, ako to rodič nevyhodnocuje ako OK, tak nie je odmietané ono, ale je odmietané to jeho správanie. Druhý ten bod je: staňte sa zrkadlom emócií, nie ich sudcom. To znamená, že nebudeme hovoriť, že plakanie je nesprávne, že niekto je už príliš veľký na pláč, alebo že sa nepatrí hnevať. To vtedy odsudzujeme správanie alebo odsudzujeme tie emócie, odsudzujeme to, že dieťa sa nejako cíti, ale máme mu pomôcť porozumieť tomu. Vidím, že ty sa teraz hneváš a pravdepodobne sa hneváš preto, lebo ti nechcem dať na obed cukríky, alebo nechcem ti dovoliť teraz jesť toto, alebo ísť tamto, alebo nechcem ti dovoliť v zime ísť v sandálkach von. Rozumiem, že ťa to hnevá, lebo ty by si rada išla von v sandálkach. Čiže dávame im porozumenie, pomenúvame im tie emócie a rozumieme tomu, že dieťa má v tejto chvíli dôvod sa hnevať. Nie je dobré, ak emócie spochybňujeme, že nie je dôvod na nejaké prežívanie, na nejakú emóciu. A tým, že s dieťaťom zostaneme v tom jeho prežívaní, v tej jeho emócii, či je to hnev, alebo je to smútok, alebo je to velikánska radosť, tak dávame mu najavo, že môže nám ukázať akúkoľvek svoju emóciu, že my to unesieme. Mali by sme ho učiť, čo má robiť namiesto toho, čo nie je správne. Musíme stanovovať hranice veľmi láskavo, ale pevne. Niekedy rodičia stanovujú hranice spôsobom alebo prejavmi, ktoré dieťa nevie uchopiť, že sú veľmi neistí v tom stanovovaní hraníc. Prepáč mi, prosím ťa, ale mohla by si, no neviem, ja viem, že... A veľmi neisto pôsobia pre dieťa, a keď je rodič, ktorý má byť to bezpečnou základňou pre dieťa, neistý v komunikácii, tak dieťa to tiež zneisťuje a snaží sa získať kontrolu nad tou situáciou a napríklad ovládať toho rodiča, alebo má správanie, ktoré tú situáciu zmení tak, že ono má rodiča a celú tú situáciu pod kontrolou. Napríklad začne veľmi kričať a vie, že na jeho krik alebo na hádzanie hračkami rodič určite zareaguje takto. Takže tým, že ono kričí, dostáva situáciu pod kontrolu a rodič sa správa v tej chvíli predvídateľne a veľmi isto. Takže ten rodič aj v tom zadávaní hraníc má byť láskavý, ale pevný. Namiesto toho, aby sme dieťa obviňovali, ty si také a také, ty si stále nešikovný, keby si bol
si dával väčší pozor, tak táto šálka sa nikdy nerozbije, ty si nikdy nedáš pozor, ty si úplne nepozorný a vôbec ti nezáleží na veciach, tak namiesto takýchto prejavov je lepšie povedať, rozbila sa nám šálka, veľmi ma to mrzí, možno by sme sa mohli zamyslieť spolu nad tým, ako to urobiť na budúce tak, aby sa nerozbila. Samozrejme, toto sú slova dospelého človeka pre dospelých ľudí, je to taká veľká skratka, tak ako to ja hovorím. Používajte jazyk, ktorý je pre vás úplne prirodzený v kontakte s dieťaťom. Hej? Napríklad, jejda, rozbilo sa, pánečku, no čo budeme robiť? Podľa toho, ako je staré dieťa, aký máte v rodine zaužívaný jazyk, tak ten používajte. Nemali by ste znieť veľmi umelo pre dieťa. A to, že dieťa urobilo niečo zlé, by malo byť ním porozumené, že čo je na tom zlé. Čo je na tom zlé, že sa rozbila šálka? Veď ich máme v kredencii ešte 10, 12. Malo by vedieť napríklad, že tá šálka je vaša obľúbená, alebo že keď sú črepy na zemi, môže sa niekto porezať. To už záleží opäť na vás, aký dôsledok zlý vy vidíte za tým, že sa rozbila šálka. A tie prirodzené dôsledky jeho konania sú napríklad, vidíš, teraz sú po zemi črepy, mohol by sa niekto porezať, poď musíme to spolu pozametať. Alebo ak je dieťa už schopné samé pozametať tie črepy, pozametaj prosím tie črepy. Alebo ak je to, že ste prišli o obľúbenú šálku, ktorú máte od detstva, tak možno sa ju podarí ešte zlepiť a ak nie, tak možno vám dieťa môže pomôcť nejako vás utešiť alebo spraviť vám radosť za to, že vám spôsobilo napríklad aj emocionálnu stratu, ktorá je viazaná na nejaký obľúbený predmet. Tu vlastne sa rozhodujeme nad tým, že či chceme byť rodičom, ktorý dáva nálepky svojmu dieťaťu, že je taký alebo onaký, alebo mu s rešpektom zrkadlíme realitu. To zrkadlo, preto je tam, že zrkadlo reality, lebo nie je naším cieľom dieťaťu hovoriť len, že je úžasné, najlepšie na svete, všetko je v poriadku, pretože to tak nie je. Nemali by sme mu klamať ani o tom, že je úplne zlé, ale ani o tom, že je úplne dobre. Dieťa sa má postupne naučiť vyrovnávať s realitou, má prijímať realitu takú, aká je. Čiže vidieť aj svoje klady, ale aj svoje nedostatky a s nedostatkami sa naučiť zaobchádzať tak, aby vedelo prijať to, čo sa nedá zmeniť a aby malo silu zmeniť to, čo sa zmeniť dá. Toto vlastne učíme deti od malička. A učíme ho tým, že je kompetentné a že môže prevziať zodpovednosť za to, kým je a ako sa správa. Odmenou je sebavedomé dieťa s odvahou objavovať svet, pretože si je vedomé toho, kým je vedomé si ale aj svojich limitov a pohybuje sa v prostredí, kde sa snaží svoje talenty, svoje schopnosti využiť v takej miere, aká je možná. A čo teda pomáha, aby sme to robili tak, ako je to pre dieťa prospešné a aby sme sami necítili ako zlyhávajúci? Je dobre rozpoznať, kedy sme pod tlakom, kedy sme v emocionálnom vypätí, v akej situácii a mať nejaké spôsoby sebaupokojenia. Niekedy je dobré riešenie situácie odložiť trošku na neskôr, vtedy, keď už tú situáciu riešime trošku s chladnou hlavou, aby sme nenabiehali v tej emocionálnej záťaži do tých našich starých vzorcov, do toho, čo máme napočúvané, naučené. Keď sme trošku upokojení, tak vieme, že by sme nemali útočiť na identitu dieťaťa. To znamená, že ak sme náhodou to už urobili, niečo nám vykozlo z úst, tak by sme to mali zastaviť, povedať,
prepáč, nechcela som hovoriť, že ty si zlý, chcela som hovoriť o tom, že to, čo ty robíš, nie je v poriadku a bolo by dobre to zmeniť. A toto všetko, to zahambenie a útok na identitu by sme mali nahrádzať rešpektom. Už tým, že uznáme, že dieťa sa cíti zle, keď ho zahambujeme a povieme, že nás to mrzí, že toto nechceme robiť, už tým mu preukazujeme rešpekt ako ľudskej bytosti. A ďalej v tom rešpekte pokračujeme tým, že dôverujeme tomu, že spoločne to vyriešime, alebo že to dieťa už má schopnosti tú situáciu nejako riešiť a meniť svoje správanie v nejakých situáciách alebo pri nejakých ľuďoch. Treba si ešte uvedomiť, že cesta k tomu rešpektujúcemu rodičovstvu, teda k tomu, že rešpektujeme dieťa ako ľudskú bytosť, ktorá má svoju sebahodnotu, budujúcu sa sebahodnotu, tak to je na dlhú trať. To nie je o tom, že raz, dvakrát niečo urobíme a potom už je to v poriadku. Je to o zmene toho nastavenia mysle, o zmene toho prijatia nejakých výchovných prostriedkov ako účinných alebo ako neúčinných. A tak ako deti, tak aj my máme právo robiť chyby a naprávať ich, pretože sme bytosti, ktoré sú schopné naprávať svoje chyby a ja vám na tej ceste držím palce.